prosím ťa. Pozri sa na to, toto je úžasné niečo. Nemôže to narušiť psychiku toho dieťaťa? Vôbec nie. Môže? Môže. Tvoju. Áno. Šiša. Toto je naša pani maskérka. Šiša pokakala. Dobrý večer. Ona počas tejto našej výroby otehotnila. Už aj porodila. A už aj porodila. A dneska bola taká zlata, že nám doniesla. No prosím ťa pekne, no tak čo s ním urobíme? Ježiši. Ahoj. Som ja, tvoj tato. No. Ahoj. Ozval sa otec. Spoznala ináč. Hlas. Spoznala hlas, ale má hudobné vlohy, začala pozerať na kapelu. Na bicie. No tak ja neviem, ujmite sa toho, lebo ja som to už dávno nerobil, teda to je pravda. No ja nie. Dobre, tak... no, ty ešte nikdy. Prvom rade dáme... musíš dať nejakú podložku. A to mám nadvihnúť? Pod ňu. Len stačí len ríťku. Ríťku stačí. No opatrne. Tak. Dobre, však. Výborne. Nestresuj ma. Ako sa cítiš? Zatiaľ som nadvihol ríťku, tak... To sme počuli, že ti ide dobre. Bude už trošku ťažšia ríčka, ale precikáme. Čo nám robí? Bude už trošku ťažšia ríčka, ale... Teraz čo robíš, Filip? Vyzliekam jej ríčku. Teda, dobre, to, áno. To, ja to aj prevrátim? Áno, prevrátim. Ale pozrime sa. To je to, áno, tu je suchý zips a bude áno. To ťažké, lebo už je pocikaná. Čo to robí? Neboj sa, nie už troška ma, sa zlákla. Vidíš ma naposledy. Ako sa volá? Rebeka. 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 Špeciálne sa balí ocikaná plienka? Môže sa, keby bola okakaná, aby všetko ti nevytieklo, tak takto. Taký balíček urobíš. Mhm. Krásne. To aj, nechce, bola... aj toto treba? Netreba, ale keby bola okakaná, tak si to vyskúšaj. No tak vyskúšaj si na to. No. Na nečisto, čo znamená? Peťo? Čo? Teraz na čisto. Ide ti to. Tak sme mohli vás prebalovať. Mňa prebalovať. Tak, takto? Čo mám, takto? Nie, nie? Smer hodinových ručičiek. Od, že? Od, áno. Áno, od toho nižšie. Áno, tak, výborné. Dobre, no to, tu no, je pekná rýska. Počkaj, začína sa ti to páčiť. Áno, je to opička. Áno. Opičkou dopredu, alebo... To musíš rozbaliť. Prosím ťa, váš slova, ale prosím ťa. Čo je toto? A čo to je hroší? Dobre, ale vieš, že ľuďom... Opička je to, že? Ujde im predložka. Verejnoprávna televízia, rozumieš to zase, no. Ale však... Opička. Á, no veď, dobre, no veď, už sme počuli. No. Nepomáhajme mu. Či, no? Dobre. Myš. Dobre. Dobre, v poriadku áno, to je. Jasno. Áno, zabalíme. No. Teraz čo to? Smeje sa. Dieťa sa smeje. Počkej. Niečo práve hovorí. Áno, ja som to film a robím strašne to, ale... Úbohá rusalko bledá. Bieda by... No výborne. No to už môžem toto dať? Áno. Áno. No poď sem, ty nožičky krehučké. Počúvaj, toto Nela keď uvidí... Áno. V živote nič. Mi dieťa nedá do ruky. Práve, na... práve naopak. Už budeš prebalovať len ty. No pozrime sa. Jebeč. Filip Tuma.